be scared. Ahoj, vítaj na kanáli Flying Emotions a dneska tu máme videjko, taký ask, takže dneska tu nebude parkour, sorry za tú ozvenu ešte raz a máme tu otázku hneď prvú na teba. Preč? Ja domov. Však ty si doma. Šššš, oni to nevedia. Dobre. Mielašek to nevedia. Kde je Mielašek? Nie, dobre, už na to vystihneš. Prečo práve parkour? Lebo môžeme. Áno, nie, lebo parkour to máš také, že nemáš to v podstate žiadne disciplíny, nie je to ako šport na Slovensku písané, že ťa to neobmedzuje nejako tak, že musíš chodiť na súťaže tam máš a tam. Máš proste voľnosť. Hej, a môžeš chodiť, kedy chceš trénovať, ako chceš trénovať, čo chceš trénovať. Pri tom, keď chodíš na nejaký šport alebo niekde, tak máš tam Sú tam pravidla, predpisy. Obmedzovanie, všetko a to ťa časom omrzí, tak väčšinou. Aspoň mňa to tak omrzelo. Trošku. Aký trik nevieš, ale moc by si sa ho chcel naučiť? To je zase otázka na teba. Mne by sa čo, keby som niečo vedela. Však vieš na blbeko z miesta. Isté. Ale však vieš niečo. Také tie základy parkouru. Ale však to príde. To mám aj odpovedať na to? No tak čo ja viem. Čo by som sa chcel naučiť, to viem všetko, kapa. Back 3-6 asi, ale to bude ťažké ešte. Lebo keď som vyskočil raz back 360, tak som spravil piruletu, že som sa iba otočil takto vodorovne. Že som ani dole hlavou nešiel, ja som sa iba vyskočil, otočil, ale iba na mieste. Dobre. To naučíš. Dobre, ideme ďalej. Ako dlho už skáčeš, mal si niekedy takú chvíľu, že si s tým chcel prestať? To je na mňa? Áno. Jak vieš? No, ja skáčem asi od minulého roku. Bolo to tak marec, apríl, tak prelom. Marcu, apríla z minulého roku 2016. No vtedy som vydával video v marci. Takže, ale... Ale v marci sme sa mi spoznali, to si ešte no, to som Marekovi točil dva videa vtedy ešte. Jugo. Jugo. A viete, čo sa mi stalo? No nič. Čo sa vám stalo? Ideme ďalej. Teraz otázka na teba. Prečo sa si otázka na mňa? Ja čo mám otázku na sebo? Teraz tak to dáme obidvaja, hej? Toto taká všeobecná. Aký bol tvoj prvý trik? Two-hander, no však to bolo aj na videu. Double-hand. To máte v jej videjku, keby ste si ho chceli pozrieť. Tak tam mrknite, dávam lepšie ho tu. Lepšie bolo len cez tú lavičku, to tam daj. Alebo cez tú lavičku, ja vám dám celé jej video tuto hore ikonke ička, môžete sa prekliknúť potom. Nechúkaj, to dostaneš rakovi na oči. Neskoro, že to, už to má 1500 videní. Tu máme toľko ľudí na svedomí? Áno, ale väčšina ti tam má rado. A tí zvyšní, čo sa nemá, tí zvyšní, čo tam dávajú tie dislajky, tak to, tí nám robia sledovanosť. Dobre, takže ešte druhá otázka tam bola na teba, teda na moja ešte, že? Aký bol tvoj prvý trik? Čo ja viem, ja som frontflip vedel vždy, tak asi frontflip. Ja no, som či sa prvého sajda? Ja som, no učil, ale frontflip bol môj prvý, ktorý som vedel vždy. Mne iba povedali, že vyskoč vysoko a sprav kotul v rozduchu. Ja som to spravil, ale išlo to. No za teba mierom. Frontflip je celkom ľahký trik. Ticho. No. Ticho. Najhorší úraz? Ja som sa to ešte nemala. Lebo nič nerobím. Lebo nič neviem. Ja som mal najhorší úraz asi vtedy s tým členkom. Ale to som išiel skočiť aerial twist. Viete, čo to je aerial twist? A dopadol som až moc na špičku. Teda ono sa má dopadovať, ale toto bolo až moc. A keď som dopadol, tak som si trošku členok vytkol. Takže to bol asi najväčší úraz. To vtedy neskákal, to sme ho povedli. No, vtedy aj v tom, ak ste videli Parkour Urbex. Partizanskom, ten Parkour Urbex, Scaremakers, čo sme boli v tej budove takej, tak vtedy som skákal iba stojky a makako, lebo som nemohol ani doskočiť nič. Zdravíme Scaremakers. Zdravíme. No to bolo, Ivo, schoď na chlapci, ja nemôžem skákať. To sme čakali. Sosed. Mal si niekedy,
a chtěl si už někdy díky tomu skončit. Čo a vím, keby jsme skončili, tak to víš, koľko radosti by jsme urobili pár dní, to nie je. To, akože... ale také chvilky boli, ale... chvilky boli také chvilky, ale potom som si povedal túto vetu a... Ale sú, lebo je tam proste, čítate si tie komentáre, sú tam tie komentáre také, že ktoré sa vám moc nepáčia, ale potom sú tam také tie komentáre, ktoré sú akože, také, ktoré ťa povzbudia, alebo že sú úplne dobré, hej, že ti tam hovoria, že aký ste super a tak, tak väčšinou tie sa snažím brať s väčšou váhou ako tie, ktoré sú zlé. Ale niekedy, ešte, ale keď natočíme nejaké videjko, ktoré napríklad, čo bolo to Ahoj Tari, tak s tým rátame, že to tam bude proste, hej? S tým proste... Tak to má byť proste, tak to má byť. S tým proste ráta, že tam budú hejty a že to ľudia začnú riešiť, dokonca to začal riešiť zlý zájom, takže pohoda. A Tari sa k tomu ani nevyjadril radšej, takže... Najviac milujem, chlapci ste najlepší. A ja som čo? No... Ja som nie chlapec, ja nechcem byť chlapec. No, keď píšete komentáry, že... Tak napíšte, že... Chlapci, alebo najlepšie milujem ešte, to ešte sem zapletiem, keď si niekto vyhľadá mňa a ja mám robiť túto vedúcemu sekretárku. No, píšete jej, ale že mne to nepíšte. Ako... Tak napíšte, keď nechce vás na vašom osobnom, tak napíšte na stránke. No. A čiže na stránke píšete len jemu, ale vy si neuvedomí, že my máme ktorú prístup, má k tomu prístupu ja, má Dodo, má Ďo. A k osobnému môjmu Facebooku má prístup aj ona, takže pohoda. Nie, o čom to hovoríš? Ja o ničom neviem. Ale ja áno. No, takže... Takže asi skončiť. Boli chvíľky, ale vždy boli tie chvíľky, iba také chvíľkové, fakt. Alebo... No, takže... Lebo akože všetci si myslia, že nám to akože... Že nerastie ten kanál, tí väčšinou, tí hejtri, ale... Keď vám tam tu zase screen zo Social Blade'u, z tej stránky, tak tu vidíte ten rast toho kanálu a... To sú vďaka tým ľuďom, ktorí nás majú akože radi, hej. Ale... Hlavne tohoto tu. Aj tohoto tu. No, ale ešte čo som chcel povedať, ešte niečo som chcel povedať. Ačkaj, jak to bol. Ja to, že mi písal jeden komentár, ja to musím asi trošku sekundu. Že určite Tari, hej, že ako sa dostal k Tari sláve mi píše a oproti nám, že Tari určite nezdielal videa vo facebookových skupinách a neotravoval streamerov, nech si kúknú video. Poprvé, tie skupiny sú na to, aby sa zdieľali v nich videa a po druhé, ja som tých streamov neotravoval, napísali to im ľudia, takže pohoda. Ale fakt na tých streamoch som bola ja, napríklad keď som vlastne... Ja som o tom ani nevedel. Proste napríklad on si pozeral si proste streamy a napríklad bola som tam aj ja nejakou náhodou, sa tam stretli, hej, dajme tomu. A zrachu len, Franky, možnosť je tu, a už to išlo. A ja som vám napísal, že ahoj, a to je všetko. Ale napríklad to, čo nám rado RDO1337, čo som dal to aj video, že nám reaguje na náš kanál, tak to som ja s tým nemal nič spoločné, ja som vtedy nebol ani doma, ja som iba prišiel domov, prišiel som na stránku Flying Emotions a tam boli, že Rado reaguje na kanál Flying Emotions, sme mu písali, takže ja som ho neotravoval. No. Takže tak. To je tak. V ktorom roku ste sa prvýkrát naučili salto? Ešte nevie salto začiatočník, ale za to môžem odpovedať ja, že ja som sa ho... Neplač. Ja som sa to naučil... Povedzme, že ten frontflip vynecháme, ale sideflip som sa učil tým v marci 2016, osobne ja. A ten som sa učil, neviem, 15 minút na piesku možno, a ďalších 15 minút na tráve. Takže to bolo tak, ale mne iba hovorili, že vyskoč, že zabal sa. To čo hovorím aj ja teraz budem a nikto to nevie. A my sa to doplňame, zase on niekto vie niečo, čo ja neviem, ja viem niečo, čo on nevie. Napríklad roštep, pritom by som sa ja roztrhol. Ten ešte neviem úplne. Ale takýto milimeter je chýba. Tak... Skoro sa nerada, schovaj to. Aký to bol pocit presiahnuť 1000 odoberateľov? 1000 odoberateľov momentálne sa budete čudovať, hodím vás ten screen. Dosiahli sme to za 13 videí. 13 videí proste, 1000 odoberateľov. To len... My máme 1000 odoberateľov. Čo máme? Ja ti neverím, šla to zapozrieť a... Takže počkajte, teraz vysmieme jeden kanál, ktorý tiež toto urobí. Ako nebudem... Napríklad tam bola tá otázka, že kedy skončíte, čo som pre chvíľu čítal. A lajkol mu to Denis Chorvát. Denisko, koľko máš videí a koľko máš odoberateľov?
Tak sa trošku... A pozri sa na to, aké tričky tam ty dávaš. A my sme dali 1000 odoberateľov iba s posraným frontflipom, sideflipom a backom. Takže asi niečo robí slo. Sorry. Ako sorry, ale neviem prečo ideš proti nám. Vieme, o kom hovorím. Niektorí ľudia viete, o kom hovorím. Denis Chorvát bola s nami na džeme. Ješ trošku logika. A nič som ti nespravil, tak neviem, čo robíš. My hovoril si nám, že sa strašne chválime na Facebooku, že sme najväčšia parkour skupina na Slovensku. A ty pridáš minulý týždeň videjko. Môj flick je taká základná škola, ale taký môj back 3-6 rondát, tak to už je taká vysoká škola, poriadna. Tak ty sa vôbec nechváliš, hej? Pohoda. No ale keď si kaj ako strašne, môžem byť s vami vo videu, môžeme to, môžem toto a teraz zrazu sa dozvieme také veci, že... A ja som ti nič nespravil. Odpadávam. Pohoda. Tak ako... Takže... A rip. Však si skáž, ak chceš. Ale tak to nevieš spraviť, keď chceš. Hovoril si, že si chceš robiť vlastný YouTube. Že si chceš s tým presadiť. A moc si to nejde, keď nevieš ani tagovať videa. Prečo Dominik robí všetky skoky inak? Lebo môže. Lebo môže. Áno. Ale... Lebo každý sme nejaké, každý to robíme inak podľa seba. Takže každý máme svoj štýl. Vlastný štýl, tak presne tak. A Dominik ho má celkom dobrý, mne ho to páči. Akurát to beko by mohol trošku do, nie menej do diaľky skákať, môže skákať bekom do diaľky, ale beko máš dobre už, Dominik. Ten flashovaný back, čo máš na intre našho videa, tak ten je top. Páme, viete, čo myslím. A beko už vieš, dobre. On vie back 3-6 miesta. On vie back 3-6 miesta. Nehrám sa s ním. No, takže je tam ešte taká sťažnosť, že sa sťažujete, že chodíme, že na tom parkour džeme chodia iba 10-ročné deti. Tak ale tak, no tí starší chodia napríklad do roboty a podobne a tí mladší my za to nemôžeme, že tých mladších to zaujíma viac asi, no. Tak ako vyzerá... Alebo aj tí, čo napríklad, ja neviem, kde si z prdele z Česka, alebo kde si tam, tak ako asi ťažko dojdu. Ako my tam máme, dávam tu screen, že... Počkaj, ja to ešte musím... Sekundu, strihnám. Se. Kundu. Tuto publikum. Ja mám tu hodin screen, že aké ročníky nás sledujú a od 13 do 17 rokov nás sleduje 18% a od 18 do 24 38%. Väčšinou tie deti sú také, že keď ťa poznajú z toho internetu, tak preto za tebou chodia, vieš? Ale ty už tí starší iba prídu okolo a povedia ti, že čau. Takže to je tak. No niekedy prídu aj tí starší, ale predsa len majú tu, je tam tá no, robota. Asi, na tom parkour džeme nás bolo akože viac starší, akože bol tam jeden chalán, ktorý mal už skoro 19 rokov tiež. Bol tam, potom tam bol ten Sebo, neviem či ho poznáte. Ten čo kúpal cigáňa. Ten čo kúpal cigáňa. Sebo. Ješ maskus, ješ hlavu. Potom tam bol ešte jeden chalán, ktorý mal starší, neviem či nebol 16 rokov mal, potom tu bola Mima, potom ešte ja, potom tam 10 ročných tam bolo tiež menej, boli tam takí ako Dominik, 15 rokov čo majú. Takže... A tak vedia viac ako ja, počnem ju hrom. A ja sa naučím a bude lepšie aj vy všetci, dokopy. Dobre. To by vtipne? Nie, to bolo dobré. Ešte to bolo niečo? Ja neviem už. Ešte počkaj. To nás hejtoval. To je pekné, Antikrist. Dámy a páni, toto nás hejtovalo. Neviem, či to je zaostrené, tam to ešte bližšie. Ja by som sa išla pozrieť, ale nechce sa mňa. To je jedno, keď tak vám hodím sem screen, ak to nebude vidieť. Ježišmária. Antikrist. Ten pocit, keď... Ten týpek nás hejtoval, že chodíme s 10 ročnými. A ten týpek sám má asi 10 rokov. Ja si budem chodiť, s kým ja chcem. Áno. Za to, že tí chalani 10 roční majú viac rozumu ako niektorí tí, ktorí hejtujú, za to už my nemôžeme. No ale ako ktorý zase. Čiže to nie je rozumné a dvakrát príjemné, keď 10 roční detská si myslia, že sú neviem čo a proste začnú neviem po vás vyhukovať alebo neviem čo si a... Nie, to nerobte proste, že... Napríklad aj keby sa len hambíte, tak radšej sa nami normálne prídite. Ahoj, prosím ťa, vieš čo, chcel by som sa s tebou porozprávať o tomto, poradil by si mi alebo fotku alebo čo si. OK, pohode, nemám problém. Ale jakmile ty prídeš a neviem, som kde si na druhej strane cesty a začneš cez, na mňa cez polkodobnice vyhukovať alebo proste napíšeš mi správu, že ty... Tak ťa budem ignorovať, aspoň ja to tak robím, že ťa ignorujem, no. Ale akože máme tam aj tých ľudí, ktorí nás akože nemajú radi, hej, ale sú tam, je tam väčšina viac tých ľudí, ktorí nás akože má rado.
tak to pre... Neverím tvoje vlasy. No potom mi tu ešte prišla tá správa, niečo. No. Potom mi tu ešte prišla tá správa. Kámo, ja som ťa dnes videl, ja som si chcel dať fotku, ale hambil som sa. Ak prídeš normálne, nebudeš vyhukovať, tak sa nemáš hambiť prečo. Pohoda. No proste normálne prídeš. Čau, počuť, poznám ťa odtiaľ, ja neviem. Chcel by som si s tebou spraviť fotku, môžem? Pohoda, to je všetko. Tak ak by ste chceli ešte nejaké otázky, môžete napísať do komentáru na niekedy spravedlnú. Vypadne návrhy na ďalšie videá, čo by ste chceli vidieť. A nemusí to byť všetko iba ohľadom parkouru. Ak chcete, môžeme vyskúšať aj niečo iné, ale to je iba na vás, tak ak chcete niečo, napíšte do komentáru, že aké by ste chceli video. Napríklad mne sa to spáčilo, teda mňa to celkom bavilo natáčať vtedy predstava versus realita. Ježiš. To, ak poznáte kanál toptrending.cz, celkom, neviem koľko mal doberateľov proste, on robí tých top 10 a dal nám tam komentár, že to je úplne dobré videjko. Môj nápad. Dobre, tak ideme to ukončiť, tak... Takže, ak sa ti video páčilo, zanechaj like, poprípade, ak chce vidieť ďalšie naše videá, zanechaj odber. Zdieľaj toto videjko všade na Facebooku, sorry. Ďalej, môžeš. Čau. Čau. Máme tam 200 reklam. Dobre.